Vážení páni, milí neznámi, nemilí známi, poďte sem k nám. No, pristupte bližšie, otvorte oči a buďte tichšie. Dnes neuvidíte žonglérov ani akrobatov. Muža, silných svalov a rýchlych matov. Jedovatého hada, či najdovanej hadej ženy krik. Tanečnica nebude ozrada, ba dnes nepríde ani kúzelník. Dnes neuvidíte to, čo ste ešte nikdy nevideli. Dnes vám totiž zahrám rozprávku. Žena tak urobila. Tak. Počkajte, moment. Tak. No. Uvidíme. A o malú chvíľočku vyrástol zo semienka bielý kvet. Zrazu sa roztvorili lúpene a medzi nimi sedelo dievčatko. No, sotva väčšie ako palec. Budem ti hovoriť. Jasné, palculienka. Aha. Vystrúham si z teba. Vystrúham si z teba. Panáčika. A pustil sa do práce. Najskôr vystružlikal z dreva. Nohy. Potom a telo, ruky, hlava, tak, naopak. Džepeto, chytí ma, Džepeto, ja. Prestaň, chlapče, Džepeto, ty staré klepeto. V Anglicku sa vraj bábetka predávajú v špeciálnych obchodoch. Sú vystavené na pultoch, v krásnych škatuliach, mašľami. Stalo sa to v mesiaci máji, keď poslal ocko do môjho brúška špeciálnym kanálikom, takým, o ktorom vedia len ockovia, asi miliardu semienok. A tak som prišla na to, že mám v brúšku dieťatko. Fajn. Budeme sa spolu rozprávať. Počkajte, tak ja by som tak, že... Ahoj. Počkaj. Si tam? Čo, spíš, alebo čo? Au! Dáme si mliečko. Tak na zdravie. Tak. A teraz si dáme zmrzlinu. Veľkú citrónovú. No, lenže to sme nemali robiť. V bruchu sa mi totiž rozpútala obrovská fujavica. Pre pána Jána, moje dieťatko. A odrazu, uprostred tej strašnej fujavice, som mal z ničoho nič dostal
znovu. No, nastúpili sme do autobusu. Prepáčte, mladý pán, nepustili by ste nás? Mladý pán, že nie. Tak sa mi v tom brúšku drž, dobre? Hurá, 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 hurá. Ja budem mať návštevu. Ale tu mám strašný neporiadok. Mami, prosím ťa, zdrž ho na chvíľu. Musím si najskôr upratať. Tak, no. Mami, už môže Boho ísť. Teda, podľa mňa, v tomto bruchu nebýva ani noha. Čože? Aká ani noha? Čo za ani noha? Mami! Rob niečo, veď on si ma vôbec nevšimne. Jaj, au, jaj. No, ako som vravel, tu je všetko na svojom mieste. No, tu tiež nie je nič navyše. No, ale toto... Tu sa niekto, alebo niečo motá. Mamička, mali ste pravdu. Je to poriadny chlapček. Chlapček? Alebo dievčatko, neviem presne, ale určite viem, že ste v 4. mesiaci. Blahoželám. Ďakujem vám veľmi pekne, pán doktor. Ďakujem. Sestrička. Táto pani bude mať dieťatko. A ľudia vyskakovali do svojich miest a volali: nech sa páči, mladá pani, tu je jedno miesto, mladá pani. Tiež mala takýto preukaz? Lenže tu bolo napísané, že táto pani si zlomila nohu. Čo to robíš? Prekvapenie. Aké prekvapenie? Vieš, Myši, o niekoľko dní má ocko narodeniny. Aký ocko? Čo za ocko? Aký ocko? No predsa náš ocko. Čože? Hurá! My máme ocka! A aký je? A kde je? A čo je? A na čo nám je? Oco je veľmi potrebný a basta, ako som povedala. Bude takto vymýšľať. No. No dobre, a ako vyzerá? Ako vyzerá? Tak on je taký... pekný. Pekný je, počkaj. Vieš čo, Myši? Ja ti toho nášho ocina pekne, krásne nakreslím si. Počkajte. No, Myši, tak čo na neho povieš? Čo ja viem? A nemohol by vyzerať napríklad takto? Čože? Ukáž to. Alebo napríklad takto? Veď môžeme mať aj iného ocka. Čo to? Čo to trepeš? Nemohol. A iného ocka mať nemôžeme, pretože iného ocka nechceme, vieš? Miška, Miška, prosím ťa, nežartuj. Nevidíš, že som úplne prechladnutá? Ale mami, veď aj ja. Ale to je predsa jasné. Keď som chorá ja, musí byť choré moje dieťatko. Ale ak tú chorobu včas nezaženieme, dostaneme chrípku. Alebo angínu. Alebo dokonca aj zápal pľúc. Chytro sirup. Sirup, to nám možno pomôže. Počkajte, kde ho mám? Tu je. No, trošku sirupu proti kašľu, nie?
Prosím. Dobrý deň, ja som mamička Katka, prosím. Kde je moje dieťatko? Kde by bolo? Predsa v brúšku. Čože? Čože? Áno, zmeškali sme. Áno, sestrička, nebojte sa, hneď sme tam. Dovidenia. Hej, Myš, počúvaj, vstávaj, rýchlo. Zmeškali sme termín. Musíme ísť ale okamžite do nemocnice, vstávaj. Ale keď mne je tu dobre. A ty stále rozprávaš, ako vonku prší a mrzne. Ja som blázon, aby som liezla do takého počasia. Takto to nejde. Ja tu nemôžem len tak sedieť a vyčkávať, zakiaľ sa tebe, milá moja, uračí prísť na svet. Veď svet sa na mňa pozrie, ako vyzerám. Opuchnutý nos, obrovské brucho a chôdza ako kačica. Hotový klaun. Počkať? Jasné. Hotový klaun. A preto, milá moja, som sa rozhodla, že pôjdem znovu do práce. A ty, myšička, chtiac nechtiac, musíš ísť pekne so mnou. Mami, to bolo krásne. Čo to bolo? Vyskúšaj. No vidíš, nejde to. Brúšku sa totiž ešte nikto nikdy nenaučil hrať na lievik. Hovorím ti, musíš sa narodiť. No tak teda dobre, idem. Miška, čo to robíš? Idem sa narodiť. Počkaj! Tu v divadle? Aha, ale to nejde. Prečo? Pretože všetky slušné deti sa zasa nerodia v nemocnici. Áno. A keby sa mi narodila tu, tak čo? Tak neviem, tak čo viem, tak by ma mohli aj tí dospelí, vieš? Ovárať. Vieš čo, mami? Tak teda dobre, poďme rýchlo do tej nemocnice. Výborne, super. Mami, čo je? Ale však mi po ceste zahráš. Samozrejme, miláčik, budem ti vyhrávať, koľko len budeš chcieť. Tak, keď sa stretneme na budúci mesiac, tak vám určite nezabudnem porozprávať, ako to všetko dopadlo. A možno vám to porozpráva sama Myška, alebo Myško. A možno aj Ocko. Uvidíme.